Poslanci mestského zastupiteľstva v Hlohovci rokovali posledný krát v tomto roku. 9. decembra sa zastupiteľstvo v dôsledku zlej pandemickej situácie konalo opäť online formou. Poslanci po úvode udelili čestné občianstvo režisérovi Jarovi Rihákovi. Je to filmový, televízny, rozhlasový režisér, ktorý vlastne sa narodil v mestskej časti Svätý Peter. Rok predtým, než Peter vlastne bol pričlenený k Hlohovcu. Zhodou okolností včera oslavil 70. narodeniny, čiže teší ma to, pretože je to rodák, je to naozaj človek, ktorý zásadným spôsobom prispel k rozvoju dramatických umení a filmového a televízneho umenia na Slovensku, takže som veľmi rád, že mu budem môcť odovzdať túto cenu. Uvidíme, či to neposunieme do obdobia, keď pandémia dovolí to urobiť aj dôstojnejšie tu priamo na pôde mesta. Najrozsiahlejším bodom programu bol rozpočet mesta. Návrh na úpravu rozpočtu na rok 2021 a návrh programového rozpočtu mesta Hlohovec na rok 2022 až 2024 poslanci schválili. Dobrá správa je, že sme sa tento rok dokázali s poslancami dohodnúť a schválili sme rozpočet všetkými 14 hlasmi 14 prítomných poslancov. Za čo im chcem poďakovať mojim kolegom na úrade, pretože tie rokovania boli teda intenzívne. Snažili sme sa vyjsť s poslancom v ústretí a myslím si, že poslanci to pochopili a ocenili to tým, že ten rozpočet schválili. Napriek tomu, že je zložitá situácia pre samosprávy, ešte stále sa nám podarilo bežný rozpočet udržať prebytkový, keďže z neho financujeme aj splácanie predchádzajúcich úverov. A to znamená, ten celkový rozpočet je prebytkový, pretože samosprávy na rozdiel od centrálnej vlády nemôžu schvaľovať schodkové rozpočty. Ten prebytok je vo výške 8 121 €, s tým, že celkové príjmy sú 28 962 224 €, výdavky 28 954 013 €. Čo je ale zaujímavé, že sa nám podarilo zostaviť naozaj že veľký kapitálový rozpočet investičný, presahujúci 9 000 000 €, s tým, že tretinu toho kapitálového rozpočtu kryjeme vlastne z dotácie grantov, ktoré sa nám podarilo získať, necelú tretinu z rezervného fondu, z peňazí, ktoré sme v predchádzajúcom období ušetrili, a tretinu, a to sú vlastne poslanecké návrhy, budú financované z úverových zdrojov, vzhľadom na to, že úverové zaťaženie mesta je nízke, takže mesto si môže dovoliť časť týchto investičných akcií financovať aj z úverových zdrojov. Pokiaľ ide o to, že ktoré budú tie investičné akcie takéže najväčšie a najnáročnejšie, dokončujeme v prvom rade investičné akcie, ktoré máme financované z tých externých zdrojov, to znamená učebne na školách, vnútroblok Michalská Podzemská, mestské jasle, zrejme aj komunitné centrum. V tých poslaneckých požiadavkách sú najmä peniaze na rekonštrukciu Domu kultúry, to znamená k tomu miliónu, ktorý ja už som navrhol a mali sme ho v rozpočte na tento rok, ešte pridávajú ďalších 500 000 úverových zdrojov, s tým, že my v tejto chvíli budeme robiť komplexnú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu celého Domu kultúry a potom by sme etapovito mohli pristúpiť k realizácii podľa toho, čo vyjde z tej projektovej dokumentácie. Zadelili sme tam financie na spolufinancovanie rekonštrukcie objektu na Martina Benku na materskú a základnú školu, keďže ten tlak na priestorový na základnej škole na Felcánovej narastá. Malo by nám to natrvalo vyriešiť vlastne kapacity materských a základných škôl v tej časti mesta, kde sa rozvíja aj bytová výstavba a kde plánujeme s Vúckou diskutovať aj o využití jedného z jej internátov na nájomné byty. A potom sú tam už rôzne menšie akcie. Ihrisko na základnej škole MR Štefánika, kde nemajú. Ďalšie peniaze budeme investovať do oprav a rekonštrukcií základných aj materských škôl. Schválili sme peniaze na rekonštrukciu strechy na cirkevnej škole. Navýšili sme peniaze na opravu a údržbu mestských komunikácií a chodníkov, čiže bude toho budúci rok veľa. To, čo mňa teší, že máme tam niekoľko, až takmer že desiatok menších projektov, ktoré budú zvyšovať bezpečnosť na cestách, čiže pokračujeme v budovaní ďalších prechodov prechodcov, v nasvedcovaní prechodov, povedzme budovaní systémov spomalenia dopravy na takých tých dlhých ťahoch, takže bude toho naozaj veľa a ako povedal jeden z kolegov, budúci rok by nemal mať 12, ale 24 mesiacov, aby sme to všetko stihli. Do dokumentu rozpočtových opatrení bude zapracovaný i návrh poslankyne Antonie Maronovej, v rámci ktorého sa dotácie z rozpočtu mesta na energie pre futbalové kluby Šulekovo, Slovan Hlohovec a Hádzanársky klub Sporta zaradia do balíka dotačného mechanizmu mesta a nebudú tvoriť samostatnú položku v rozpočte. V Hlohovci sa bude rozvíjať i cyklistická doprava a zlepšovať podmienky pre cyklistov. Mestské zastupiteľstvo schválilo predložené projekty na cykloprístržky v 4 základných školách
a to Štefánikovej, Koperníkovej, Podzámskej a Vilka Šuleka. Schválená bola tiež cyklostratégia mesta Hlohovec, na ktorej má veľkú zásluhu viceprimátor Miloslav Drgoň a pracovníci odboru stratégie a dopravy. Tá cyklostratégia nám umožní lepšie, povedzme, že nadväzovať aj na projekty, ktoré rozvíjajú cyklodopravu, nielen turistickú, ale aj naozaj tú dopravu teraz do práce, aj za hranicami mesta, ale máme v tom jasne nastavené aj, akým spôsobom ideme rozvíjať cyklodopravu vnútri mesta, najmä s cieľom zvyšovať bezpečnosť cyklistov na cestách v meste a tým zvyšovať ich záujem vlastne využiť bicykel viac ako auto. Zelenú dostalo i predloženie projektu revitalizácie športoviska základnej školy Podzámska, na ktorý sa mesto bude uchádzať o financie v rámci výzvy Fondu na podporu športu. Predmetom bude rekonštrukcia jestvujúceho športového areálu školy, ktoré by po modernizácii malo slúžiť i verejnosti a ďalším športovým klubom. Zásadným schváleným dokumentom na rokovaní bola i stratégia adaptácie na nepriaznivé dôsledky zmeny klímy na území mesta Hlohovec. Je to rozsiahly materiál, na ktorom sme spolupráci s Karpatským inštitútom robili takmer 2 roky. Je to materiál, ktorý v tejto podobe, v tejto chvíli nemá žiadne iné mesto na Slovensku. My vieme, že tie zásadné opatrenia na znižovanie zmeny klímy sa musia dať na tej národnej a celosvetovej úrovni, ale my sa chceme pripraviť adaptačnými opatreniami, keďže vieme, že nejaká miera tých klimatických zmien nastáva a nastane. Čiže tá adaptačná stratégia nám hovorí, aká je situácia na konkrétnych častiach mesta, aké opatrenia povedzme v súvislosti s prehrievaním nejakých častí mesta alebo s hroziacimi záplavami z náhlych dažďov a tak ďalej. A budeme s ním pracovať pri podávaní ďalších projektov, pri plánovaní výstavby. Na toto som špeciálne hrdý, že sa nám to podarilo uzavrieť a že to poslanci schválili. V rámci bodu rôzne vystúpil konateľ mestskej polikliniky Michal Kazáš, aby poslancov informoval o činnosti spoločnosti. Veľkú diskusiu vyvolalo i schvaľovanie novej riaditeľky Mestského kultúrneho centra. Do tejto funkcie iba na pol roka poslanci nakoniec schválili víťaznú uchádzačku výberového konania Luciu Loskotovú na obdobie od 1. januára do 30. júna 2022. Po pol roku primátor mesta predloží nový návrh na vymenovanie vedenia organizácie. Celkovo poslanci v predvianočnom čase prerokovali 24 bodov programu. Celý záznam mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť na YouTube kanáli mesta Hlohovec. Najbližšie sa poslanci na zasadnutí mestského zastupiteľstva stretnú v novom roku 24. februára. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.